Patricínych 7 nápadov úžasných a úžasne spracovaných som si vybral práve z toho dôvodu, že už teraz sú v podstate tak strašne ako keby ďaleko po tej stránke funkčnej a vizuálnej. Úplne na začiatku je to stredný panel, v ktorom je umiestnená taká konzola na nejaké šminky alebo také podobné veci. Ďalej ma napadla, že by mohlo existovať niečo ako minikamera v aute, ktorá by, dajme tomu, umožňovala komunikáciu, dajme tomu cez Skype alebo hociako. Ďalej tu máme takýto malý odkladací priestor na topánky. Vlastne som vymyslela takúto nejakú konštrukciu, ktorá má v sebe tie popruhy, ktoré sú elastické a dajú sa tam fakt dať akékoľvek veci od časopisov cez dážniky a môžu sa tam aj zavesiť vešiaky so šatami. Ďalej tu máme čo? Aha, tak to je ten organizér do kufra, vlastne, ktorý nám oddeluje a zároveň chráni tie veci, ktoré nosíme v tom kufri.